pozornosť. Takže najnovšie je teraz vás pacient. Tak to musela byť veľká makačka. Celý deň byť na nohách, zachraňovať, drieť ako kôň. To je úplne niečo iné, ako sedieť v kresle vo vyhriatej kancelárii. Aj na tej operačke bolo dosť teplo. Celkom sa mi tam spotila prdel. Ešte vám aj teplo bude, pokiaľ neprestanete s tou hrou na doktora. Mňa nedostanete. Ja vás ani nechcem dostať. Aj takto. Dobre. Viete čo, máme tu takého kolegu, volá sa doktor Mišiak. A ten mi dnes podsunul zaujímavý nápad. A na základe toho nápadu som si dal o vás urobiť rešerš. A viete, čo som zistil? Čo? Že ste absolútne na prd lekárka. A to ste akože z čoho usúdili? No pretože vy ste akurát tak zatestovali. A tam sa končia všetky informácie o vašej takzvanej lekárčine. Vy ste obyčajná úradnícka, kancelárska krysa. A všetku tú svoju zášť a hnev ste obrátili voči ľuďom, ktorí robia to, čo ste vy vždy túžili robiť. Len z nejakého dôvodu sa vám to nikdy nepodarilo, čo? Vy viete o mne veľké hovno. Možno. Ale stále mám do známych, ktorí vypátrajú tých známych, ktorí s vami študovali, možno ordinovali, nebodaj operovali. A ja prídem na to, čo konkrétne sa vám stalo. A čo vás dalo dole v tej vašej takzvanej lekárčine? Len aby som si nezačala veci o vás zisťovať ja, doktor Hauptmann. No ale pokojne, pokojne si zisťujte. Možno aj o mne zistíte poriadne prasačiny a príšernosti. A napriek tomu tu bude pred vami stáť výborný lekár. Operatér s Harvardom, ktorý na rozdiel od vás dokáže zachraňovať ľudské životy. A pozor, mimochodom, môjim cieľom nie je teraz vás dať dole, teda myslím ako riaditeľku. Ja mienim iba systematicky nabúravať váš nekonečný komplex. Komplex? Áno, z toho, že nikdy nebudete ozajstná, praktizujúca, reálna lekárka, lebo vy, chuďatko, vy nie ste schopná chytiť ani poriadne skalpel do rúk. Vy prestaňte, rozumiete? Každý deň to bude pred vašimi očami. Vy ste tu iba prvý deň a už nevládzete, ste zdochlina. Naberte kondičku.